Hľadáš kvalitné motooblečenie pre seba a svoju partnerku? Neváhaj a zastav sa v kamennej predajni Jarek Moto na Močarianskej 4 v Michalovciach alebo klikni na www.jarek-moto.sk a vyber si zo širokej ponuky rôznych značiek ako napríklad Shoei, Aeroch, Alpinstar, Trilobite, HEC a mnoho ďalších. Na svoje si prídu nielen jazdci na cestných a terénnych motocykloch, ale aj milovníci vodných športov. A myslíme aj na najmenších zákazníkov. S výberom vám ochotne poradí odborný personál. www.jarek-moto.sk. Všetko pre pravého motorkára.